Ahojte, moje meno je Michal Baráni, zdravím vás z Mosteckého okruhu. Je za nami prvý úspešný deň z oficiálnych závodov Formuly študent v Česku. V podstate včera sme prišli do kempu, vybalili sme celý kemp a dnešný deň sa celý niesol v duchu technických kontrol. Úspešne sa nám podarilo absolvovať technickú kontrolu za mechanickú časť auta. V podstate tam skruteníri našli iba pár nedostatkov, ktoré sa nám veľmi rýchlo podarilo opraviť a stihli sme to všetko v jednom časovom slote. Ďalej sa nám podarilo úspešne absolvovať aj technickú kontrolu baterky. Vlastne chalani dorazili práve teraz. Tu sme robili na dvakrát. Prvýkrát tam bol nejaký problém s nabíjačkou, ktorý sme museli opraviť v pite. Takže sme prišli o jeden časový slot, avšak v druhom to už išlo bez problémov a je za nami prvý úspešný deň.